dneska sme počuli evanjelium o divách. Tak sme čítali v cirkevnom jazyku, že o múdrych aj o hlúpych divách. A slovo deva sa zachovalo dokonca aj v našom hrade Devín. Sa niektorí vedci dopracovali k tomu, že je to od divy Marii, od presiatej Bohorodici. Že to bol hrad Devy Bohorodice. A tak sa píše, že múdre sa starali, pripravovali, lebo boli pozvané na svadbu a zabezpečili si svetlo, zabezpečili si všetko potrebné, že by sa na svadbu dostali. Ten ženich je Boh, ten ženich je Isus Christus. A oni boli múdre v tom, že urobili všetko preto, že by sa k nemu dostali, sa pripravili. A ten olej, ktorý potrebovali do lampy, že by im svietila, to je naše milosrdie, naša láska k druhým ľuďom. To sú naše dobré snaženia, keď sa snažíme pomôcť. To je naša molitva, náš post, naša žertva, naše obety, naše priateľstvo, náš spolusúcit s druhými ľuďmi, všetko, čo dobre urobíme, vypočujte druhých ľudí. Každá pomocná ruka, to je ten olej, ktorý Boh prijíma. A preto boli múdre. A preto ich ženich prijal, im otvoril. Boh ich zobral do Cárstva Božieho. Boli pre nich dvere otvorené. A ich poznal. A hlúpe ženy, devy, oni spali. Oni sa chceli vyspať, oddychnúť a nič nerobiť. Hľadali ľahký život. A dvere sa pred nimi zatvorili. A ženich im povedal, nepoznám vás. To on im nič zle neurobil, Boh nikomu zle nerobí. Len zostali neznáme s Bohom. Zostali cudzie Bohu. Zostali same, stali oddelené. A to je práve v tom rozhodujúce, že jak, čo nás čaká aj teraz v živote i po smrti, nielen po smrti, ale aj teraz v našej duši, že či sme Bohu svoji. A Bohu sme svoji vtedy, keď sa mu podobáme. Keď sme podobní, jak on. A on slúžil. Aj povedal, ja som neprišiel, že by ma obsluhovali, ale aby som slúžil. A tak pomáhal, učil, uzdravoval, potešoval, pozbudzoval, zachraňoval, spásal. Všetko, čo sa len dalo, pomáhal ľuďom. A jeho ľudia v Cárstve Božom budú takí istí. Pomáhali, slúžili, robili, čo sa dalo. To znamená, že život kresťana je plný aktivity, to je aktívny život, plný skutkov, plný pohybu. Ináč by sme zhnili, jak sa hovorí. Aj duševne, aj telesne, aj duchovne. Nastáva rozklad. Keď nie pohybu, prichádzajú choroby. Do tela prichádzajú choroby. Do duši tiež prichádzajú choroby. Aj duch ochoreje. Všetko ochoreje, keď nie je pohyb, keď nie je život, keď nie je aktivita. A preto druhé evanjelium, čo sme dneska čítali, bolo zoberte igo moje na sebe, zoberte bremeno, poďte za mnou a čo sa píše? A obriažte pokoj dušam vašim, nájdete pokoj pre svoje duše. To znamená, zoberte bremeno a noste a nájdete pokoj dušam vašim. Nepíše sa, ľahnite si a spíte, a nájdete pokoj. Nie. Vôbec, v žiadnom prípade. Úplne opak. Zoberte bremeno, choďte za mnou a nájdete pokoj dušam vašim. Lebo bremeno so mnou je ľahké, hovorí Isus Christus. Tie choroby, čo nám prídu, keď nebudeme nič robiť, to je ťažké. Depresie, strachy,
smutok, a potom strasti, strasť hriechovná, to je od slova stradať, trpieť. A to všetko nevyhnutne príde. Keď budeme ležať, nič nerobiť, hľadať, len kedy dôchodok príde, nič proti dôchodku, ale to nie. Dôchodok je tiež krásna vec, je svätá vec, dôchodok. Ale aktívne. To znamená slúžiť, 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 slúžiť. Že by bol blahoslovený, že by bol radostný, že by bol spokojný. To musí byť bremeno. A nesiem do posledného dýchu. A slúžim. Vtedy je to dobré. Preto keď prišli ľudia, ktorí chceli Krista nasledovať a hovorili mu, že chceme ísť za tebou. A on hovorí, no pozor, pozor. Ja poprvé nemám kde hlavu skloniť. Budete, to nebude také jednoduché. Líšky majú nory svoje. Hviezda majú, vtáky majú hniezda svoje. A ja nemám. I hovorí Kristus, ja príde večer, ja nemám kde ísť domov. Čiže on ich vždycky varoval, dobre, poďte, ale bude ťažko. Ale bude krásne. A keď to apoštoli pochopili, povedal apoštol Peter, kde by sme inde išli, keď ty máš slova večného života. Už potom pochopili, že to nemá význam, nič iné. Len zobrať to toto bremeno a ísť za Kristom. A za to ešte ďalšie, napríklad slovo povedal Kristus, kto chce ísť za mnou, nech vezme čo? Krest. Hej, nech vezme kríž. A kto nevezme kríž, povedal Kristus, nie je hodný. Nie je dostojný. Ani Boha, ani cárstva Božieho. To znamená, nie je schopný. Zase Boh nikoho nevyháňa. Hej, Kristus hovorí, hriadu šťahu ko mne neíš ženu von. To prichádza ku mne a nikoho nevyženie. Kristus nikoho nevyháňa. Ale človek, ktorý nesie krest, ktorý nesie kríž, on je neschopný. On nemá cárstvo Božie v sebe. A preto v ňom nikdy nebude. Kto ho nemá v sebe a teraz, nebude v ňom nikdy. Bo cárstvo Božie vnútri nás je, hovorí Isus Christus. A preto rozprával napríklad jeden igumen v jednom monastieri, že prišla raz ku nemu jedna staršia žena a mu hovorí, oče, ja som mala strašne ťažký život. Prijmite ma do monastiera, ja by som si chcela tu na oddychnúť. Konečne na staré kolena trošku nájsť spokoj. A on jej hovorí, to keď s takým cieľom tu ste prišli, že si oddychnúť, o mesiac budete utekať a počas behu nás budete preklínať. Jak budete utekať stáďal, tak ešte budete preklínať. To tu nič nenajdete, nejaký odpočinok. Hovorí, monastieri, to je frontová linia. To je, po rusky peredovaja, hej, že na samom čele toho celého boja sú monastieri. Potom všetci my, christiani. To je boj. Boj za očistenie duši našej, boj za spasenie. Jeden svätý človek, Arsenij, v Rumunsku hovoril, v každom človeku je Boží obraz. V každom človeku je také dačo Božie. Ale on hovorí, že to je jak zlato v hore. Keď zlato sa chceme ku nemu dostať, musíme veľkú, veľkú jamu vykopať, veľkú štôvňu, veľkú baňu, veľkú dieru. Musíme hrábať a hrábať a kopať a kopať. A potom po kilometri sa dostaneme ku zlatu. A tak presne aj v nás. My keď chceme nájsť sebe toto cárstvo Božie, i ten pokoj, i to tú blahodať, i to blahoslovenie, i to všetko pekné v živote, nájdeme. Ale to je pod veľkou vrstvou špiny. A my potrebujeme sa očisťovať. Potrebujeme tie hlušiny. Hlušiny. Máme kopu hlušiny v sebe. A toto všetko treba čistiť, odstraňovať. A to najlepšie v tom pomáha aktivita. Aktívna činnosť. Že by človek sa modlil, pracoval, slúžil, pomáhal, všemožne sa hýbal.
A vtedy, aj v tom duchovnom zmysle, a vtedy zrazu nájde v sebe Carstvo Nebesné. Zrazu nájde šťastie. To, čo my všetci hľadáme, šťastie. Hľadáme pokoj, hľadáme radosť. Isus Hristos hovorí, ja som prišiel na to, že som vám radosť prinesol. A radosť moja ispolnená bude. Ona bude dokonalá. I aj mír nám prinesol aj všetko. Ale to všetko je nejak mír daje, nejak svet dáva. Ten taký chorý pokoj. Taký chorobný. Ale Isus Hristos nám prinesol skutočný, zdravý pokoj. Skutočnú, zdravú radosť. Naozajstné šťastie, to znamená blaženosť Carstva Nebesného. A tieto veci, oni sa z namahu získavajú. Isus Hristos hovorí, že Carstvo Božie sa silou berie. Carstvo Božie sa nasilím nad sebou získava. Inakšie nikto ho v živote nezíska. Kto by chcel ľahko, ten bude sa rozkladať. Rozkladať. I tak zhnie i zomrie v chorobách. A kto žije, ten žije. I si zoberte väčšina, čo tu sme, žijeme v rodinách. Čo to je rodina? No, ego, bremia. Jaké? Krásne. Ego moje blaho jest, hovorí Isus Hristos. Je to kres? Je to kres, bezpochybne. Všelijaký možný. A jaký? Blahý. Prekrásny. Čiže najlepšie je sa trudiť, sa namáhať i hovorí Isus Hristos, si obremenený i trudiaští sa pridite ko mne. I vás upokojí vás. Čiže volá obremenených, volá trudiaštích sa. A to je každý človek, ktorý o niečo zapasí. Či monach zapasí, či žena tu zapasí, či žena vydáta zapasí. To všetko je blahé, to všetko je krásne, bezmysluplné. I za to nehľadajme ľahko, ale hľadajme krásne. Hľadajme blaho, hľadajme užitočne, hľadajme živo. Že by to všetko žilo, že by rodiny boli, že by deti boli, že by manželstva boli, že by cerkov bola, že by priateľstva boli, že by všetko rastlo, žilo, že by ľudia boli, po nás zostali. I vtedy bude nám blaho i krásno, i šťastne, i spokojne, i radosne, i pokojne. Sláva Isusu Christu. Sláva na nebi Bohu.